V centre mesta Lebice na pešej zóne a križovatke pri Mlyne sa vo štvrtok 24. mája 2012 uskutočnil bezpečnostno-osvetový projekt občianskeho združenia Život po nehode pod názvom Auto vždy vyhrá, zameraný práve na problematiku bezpečnosti v cestnej premávke s dôrazom na deti, nepočujúcich a starších spoluobčanov. To všetko pripravila pani Tatiana Bedušová so svojimi priateľmi. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za krásny úvod. Dovoľte mi, aby som vás privítala na našej bezpečnostnej akcii s názvom Auto vždy vyhrá. Prečo auto vždy vyhrá? Pretože auto sú plechy. Tie sa dajú vyklepať. Náš život ťažko. Viete, ako bolí len zlomená ruka alebo zlomená noha. Už o bolenej duši ani nehovorím. A to je ten dramatický zážitok, ktorý vám zostane na celý život, keď vás zrazí auto. Zapamätajte si jedno. Nejdem skôr cez cestu, kým ten, kto ide na aute, na motorke alebo iným dopravným prostriedkom, nezostane stáť a nepustí ma. Nepustí ma! Vítajte, o chvíľu začíname. Zdravie a život sú prvoradé. To si treba uvedomiť nielen za volantom motorového vozidla, ale aj pri pohybovaní sa na verejných komunikáciách a prechodoch pre chodcov. A máte možnosť si vyskúšať, čo urobí vaše telo, čo urobí auto v prípade 35-kilometrového nárazu do pevnej prekážky. V rámci projektu si návštevníci mohli na vlastnej koži vyskúšať pocit dopravnej nehody v simulátore prevrátenia vozidla. K dispozícii mali aj okuliare, ktoré navodzujú stav opitosti, simuláciu zmeny vizuálneho vnímania vodiča pod vplyvom alkoholu. Prítomní videli prehliadku profesionálnych pretekárskych aut pre verejnosť, ukážku brzdných dráh rôznych vozidiel v 50 a 80 kilometrovej rýchlosti a demonštráciu zrážky auta s figurínou človeka v podaní automobilového pretekára Patrika Ráca. Následnú prezentáciu poskytovania prvej pomoci obeti po nehode predviedli záchranárske zložky hasičského zboru a rýchlej zdravotnej pomoci. Keďže sú aj naše deti účastníkmi cestnej premávky, táto akcia je zameraná hlavne pre ne. Správajú sa podľa toho, čo vidia u nás u dospelých. Často sme sami svedkami, že sú im dospelí, ale aj my rodičia zlým príkladom. Chceli sme im ukázať, aká je v skutočnosti brzdná dráha vozidla, ak vodič neubrzdí a môže ich zraziť. V takýchto situáciách ide o život.
Akcie sa zúčastnili aj nepočujúci spoluobčania, ktorí upozornili na problémy v cestnej premávke v súvislosti s ich handicapom. Deti z materských a základných škôl súťažili a kreslili na vozovku, za čo boli odmenené sladkými odmenami. Práca nášho združenia však v prvom rade spočíva v pomáhaní ľuďom po nehodách. Pomáhame obetiam i pôvodcom nehôd nielen právnym, ale i odborným poradenstvom v spolupráci s psychológmi, psychiatrami, odbornými lekármi a právnikmi, vysvetľuje zakladateľka a riaditeľka občianskeho združenia Život po nehode pani Tatiana Bedušová. V rámci projektu spolupracovali viaceré organizácie: Dopravný inšpektorát, Mestská polícia, Záchranná služba, ASA Auto, ASOS, Hasičský zbor, Slovenský červený kríž, Ústav súdneho inžinierstva Žilinskej univerzity, automobiloví pretekári Alexander Štefuca a Patrik Rác so svojím športovým vozidlom, klub nepočujúcich v Leviciach, Stredná umelecká škola, žiaci materskej a základnej školy pod vedením svojich učiteľov, motorkári z Rider z Levice, Autosport Team Levice a priami účastníci cestnej premávky. Občianske združenie plánuje organizovať ďalšie akcie, no už vo väčšom rozsahu a s rozšírenou spoluprácou. Veríme, že všetci zúčastnení na akcii Auto vždy vyhrá načerpali množstvo nových poznatkov a informácií, s ktorými budú môcť v budúcnosti správne disponovať v dopravných situáciách nášho bežného dynamického života.